Ja myslím, že tá celá idea, už som Vládkovi pravil, to je môj kamarát Vlado Miču, že ten celý idiom, to je super vec, to je niečo skvelé, naozaj. Že neviem, komu to prišlo v hlavu, ale mne sa to strašne líbi, že to není v meste, že chodíme z dediny do dediny. Ale, a čo myslíš, ale čo sú filmy, vieš, o filmoch povedz niečo. Čo no, pre teba znamená film? To je čudo. To je čudo. Film, ja filmom mám. Keby mám možnosť, tak by, neviem, 3/4 svojho života venoval filmu. Super vec. Tak. Musíš niečo povedať. Asi niečo musíš povedať. A čo? Do kamery. Že film je hroza. Film nenávidím. Film milujem. Niečo také. A jo, čo pro mňa znamená film? Tak väčšinou to chápu ako príležitosť, tak si vydať nejaký peníze. A jinak ho mám ho rád. Rád týma Bartna. Barton je nejlepší, ale jak si chceš vydělat peníze s tímem Bartnem, když točí jenom animovaný filmy? Bartn točí animovaný filmy. Teď natočil například Mrtvou nevěstu a tam si asi moc nezahrál. Tak ne, netočí jenom animovaný filmy. Tak Velká Batmanovi ryba jsem tě taky neviděl. Batmanovi jsem tě taky neviděl. Cože ještě jednou? Pro mě nic. Film? Na no, obraz někoho jiného. Film. Film pro mě znamená to, co... Jenom jedno slovo. Eisenstein. What film is it? By in general. Film in general? Yeah. Wow, fun. Yeah. А можно через 10 минут? Мне подумать надо. Не, сразу. Сразу? Жабку, выглашь соутеж. Что делал? Это в воскресенье. Арго. Ясно? В образке гейбуксе. Класса. Вау. Какая добрая иллюзия. To pre mňa znamená film, tak dobrú zábavu. Tak to je taký môj koníček, potenie, filmovanie a toto premietanie. To mňa baví od... Raz otec bol doniesol obyčajný aparát pioniera. Bolo ešte chodiť do školy, do 7. triedy, či do 6. takže... Vtedy ma to baví. Na vojne som premietal. Tam som robil útvarového fotografa a tak a premietal som. Odtedy ma to, ak som prišiel z vojny, tak hneď som sa nakúsal. Takže koľko rokov premietate? Od 64. roku. To je koľko rokov? No, to je dosť. To už je dosť. Pekná. No, v 66. som bol na prvých skúškach v Bratislave po Ničovni slovenskej a potom v 76. keď sme tieto stroje sa prerobili na ksenovky, tak tam na tú novú technológiu sa muselo prejsť. Potvrdené jedného skúška v 66. a tu je 78. No, druhé skúšky. Slovenská požičovňa firmy Bratislava. No je rarita, už teraz neviem, majú asi niečo nové, ale... Hovorí, boli sme tu dvaja premietači, lebo tu sme museli byť. No ale že už potom to išlo finančne. Neboli korunky, nebolo nič, tak sa to dvaja premietači vedúci kina, bol ten nebohý a pracovačka a rúhovačka. Bolo dosť ľudí. Teraz fakticky to robím všetko sám. Že bavilo by ma tak premietať niekde vo veľkom meste. Ja by tam vydržal aj celý deň. To je... No, mňa to baví, ma to baví, takže to je... Boli bola kedy tie kina čas, tam za korunu 20 človek mohol pozerať ten film aj trikrát. To pamätám, no v Bratislave to bolo, keď boli na skúškach. To prestalo baviť, tak ste šli von zase o to. No a teraz, myslím, že ešte aj existujú niekde také, ale to, ja by tam vydržal, lebo tam sa striedali premietači, myslím, po 8 hodinách. Odrobili 8 hodín a šli. Chceli by ste ešte niečo vedieť ďalšieho? Máte otázky?